55 dní čakal Dac na víťazstvo. V stretnutí so zbrojovkou Brno dal prvý gól za asistencie obrany hostí Šimon. Výkon zbrojovky ostro kontrastoval s nasadením domácich hráčov. Po chybe Houšku zvýšil Kiráji na 2-0. Po prestávke pokračoval koncert Dunajskej Stredy. Nezdalo sa, ale po kľúčke Šimona si dal Maléř vlastný gól. Hostia sa do šance nedostali, a tak strelcom ďalšieho gólu bol po prihrávke Chaloupku opäť Kiráji. Ten svojím pekným v poradí dnes tretím gólom završil vysoké víťazstvo Dacu nad zbrojovkou Brno na 5-0.